Ahojte všetci, čo pozeráte teraz moju show. Tak ma raz napadlo, že čo keby som spravila nejakú recenziu o tom, že o nejakom časopise, napríklad Kamarát. Tak, Kamarát je jednotka v roku 2012 ešte. Viem, že už je 2013, ale napadlo ma to až teraz. Takže, čo by ste mali vedieť z Laby? Minulý rok dosť leteli upíry a preto bolo na Kamarátovi pozadie dobre. Na strane 2 by mali byť novinky a nie to, čo už vieme. Napríklad Emma Watson tam byť nemusela a miesto nej tam mohla byť, ja neviem, Katie s tým, akého frajera by potrebovala. So stranou 3 nemám problém. Petra Sagana dobre vystihol. Strana 4, neviem, hitparády, takže dobré filmy súhlasím, dobré televízne seriály trochu nesúhlasím, pretože koľko ľudí pozeralo Roztomilé mrchy a nie 2,5 chlapa. Takže to by sa mohlo vymeniť. Potom dobré pesničky, žiadny problém. Zlé pesničky nesúhlasím, lebo jednotka a dvojka bola a je dobrá pieseň. Dobré hviezdy, myslím, že Ego mal byť na 3. a Spirit na 1. Neviem, posúďte vy. Zlé hviezdy, neviem, čo mám dodať. Od strany 6 až po 11 je všetko v pohode. Neviem ako vy, ale na strane 12 je Justin Bieber. Pre veľa fanúšikov moc dôležitý, neviem ako u vás, ale ja ho moc nemusím. Dobre, tak je dobre oblečený a póza ho vystihuje. Strana 19 sa mi nepáči, pretože tam je iba rozhovor. Čo tak trochu pátrania po Katienom tajomstve nejakom zo života ďalšom. Strana 25, upírske denníky. Táto strana by sa mi aj páčila, keby tam bolo, kedy začnú ďalšie nové diely teda. Potom tam bolo fashion, dievčatá, to bola strana 30, síce pekné oblečenie, ale kto by si dal farebné šaty, divne zošité a potom ešte k tomu aj opasok, taký rúžový alebo fialový. A fashion chalani, strana 52, tiež pekné oblečenie, ale kto by si dal na bundu vestu, skôr dať si sveter a na ňu vestu. Strana 56. Sheryl Cole má na sebe bodkované jak tričko, tak nohavice. Ničím u mňa nevynikla a ani sa mi tak moc nepáči, takže mohla by mať jedno iné a druhé iné. Strana 63. Ako vyriešiť hádku vo vzťahu. Je tam veľa komentárov, ale ja by som vám doporučila tento. Hneď po hádke, dievča alebo chalan, prepáčte si, čo je na tom? Nič ťažké. Strana 67 až 71. Tu len hovorím, že tie rady sú u tých, čo to napísali, zo srdca. Určite vám pomôžu. Mne už párkrát v živote pomohli. Strana 74 až 75. Jediné, čo mi vadí, je to, že je tam iba jeden obrázok, iná všetko 100% super. Ďakujem vám za vašu pozornosť a ahoj na budúce. Lúči sa s vami Love Bee.